Takže ahojte ľudia, a toto je ďalší dielky od rodinka, zase som s bratom. Čau. Je to po dlhšej dobe, takže môžeme ísť na to. Áno. Kikiriki. Ja sa nechcem. Nie. No tak poďme ich odložiť. Áno, poďme ich odložiť. Počkaj. Hej, nie, toto sa neotvára. Tak. Tam si zatvoríme. Zasnem. Tak. Dobré ráno, mami. Dobré ráno. Dobré ráno. Dobre. Tak, ja sa tak neviem. No tak ideme si umýť zuby. Jo. Áno. Vy vypadnite sem, ideme sem. No tak poďme si umyť zuby. Umyť zuby a tu je ešte skincare. Áno, umyme si ranný skincare. A najprv si umyť zuby, ne? Áno. Aj potom si urobíme skincare. Tvoje, toto moje a ešte svoje vyber si. A ty máš tieto. Tak. Zoberiem si husnú vodu. Máme husnú vodu. Ide tak. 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 Hotovo. Hej. Počkaj. To je pekne. Tak. Konečne. A ideme si opláchnuť hust s vodou. Toto tu by ešte malo patriť skincare. Čo tak? Tak. A ideme si opláchnuť pusu. Čakaj, musíme to všetko tam poukladať. A ideme si vypláchnuť so hustnou vodou. Tak, a ideme na skincare. No, takže prvé ide všetky sérum, si myslím. Áno, všetky sérum. Nie, najprv ide toto, masáž, potom idú sérum, potom krémy, tak, že najprv ide toto. Nie, toto ide až potom to, či? Hej, toto. Najprv toto. Tak. Opláchneme. Ja si dala okuliare. A ja. Takže toto je hotové. Áno. A teraz ideme na toto. To nepotvári. Takto. Čo? Ja som našla tajnú miestnosť. Čakaj. To nič není. No tam je hovno, ale môžeme si tam dať škračkou. Zapomeň. Tak, to hotovo. To je hotové. Teraz ideme skincare. Tak, sérum. Tak. Wham. Ďalší. Toto.
Tak a ešte vlasy. Robíme si aj make-up. No, make-up. Dneska. Hej, môžeme si urobiť aj make-up dneska. Tak dobré. Toto poodkladáme. Čakaj. Dneska si dáme čočky alebo brýle? Asi čočky. Aj čočky sú lepšie. Lebo brýle sme už mali. Takže dneska si dáme čočky. Patriš mi okuliare a ja idem pod čoč. Áno, choď pod čočky. Tu sú. Tak, mám to. Tak už si tu s tými čočkami? Áno. Dobre. Tak. Čakať. Otvor sa. Už. No, takže Brýle si dáme tam. najprv si dáme čočky, potom si odložíme brýle. No, najprv toto tu. Tak, kvapky do očí. Teraz čočky. Tak, hotovo. Tak, ja mám tiež. A brýle. A to máme hotovičku maličku. Dobre, my máme hotovo, len musíme odložiť tieto tašky. Počkaj. Make-up si ešte máme urobiť. Však ideme. Berem make-up. Tak. Neviem, prečo mi bereš môj make-up, ale... Ja ti neberiem tvoj make-up. No, takže môžeme si ísť urobiť make-up. Áno, Najprv ja a potom ty na to. urobíme to spoločne. Okej. Čas rozbajme. Môžem si tam dneska asi toto... Nie, toto si nechám nakoniec. Toto ide prvý. Tak. Potrebujem to rozblendiť. Voňavka pôjde tiež posledná. Lícenka. Hej, moja voňavka. Vidíš? Čakaj. Bronzer. Bronzer. Teda, jak sa to... Proste týmto. Puder. Nie bronzer, ale puder. Tu si zabudla, jak sa to menuje. Hej, však to tam Toto hore. nie je puder. To je puder. Není. To mám ja dokonca ako licenku. Toto je tu puder. Aha. To je do hovna puder. Testuj. Hej. Toto je môj puder. Poď ma. Prestaň. No. No, tak sa... Licenku najprv. Ja už mám vlastne licenku. Nemáš. Toto je licenka. Tým veľkým. Týmto malým sa dáva... tak jak si dám dneska fialové asi. Tak. Tak. Voňavku.